Tu je klasifikačný hard. Za toto nás môžu zo školy vyhodiť. To nevadí, lebo aj tak sme prejeli. Takto to asi vyzerať nemá. Potrebujeme kvalitnejšiu kopiu. Vítam vás, vážení diváci, pri dnešnom špeciálnom vydaní našich cestovín, tzv. Stužkovín. Dnes sme sa vybrali na gymnázium svätého Tomáša Akvinského v Košiciach. Chystáme sa nájsť niekoho, kto s nami dobrovoľne pôjde na zájazd do Kojšova na 2 dni, plné úžasnej švandy, vody a ešte viac švandy. Takže časomiera je nastavená, máme 2 hodiny do check-inu, dokiaľ nám odchádza vlak. Musíme si preto švihnúť, tak poďme na to. Ešte si predstavíme ale náš štáb. Je tu náš šofér Ricardo, horkokrvný taliansky vodič a taktiež náš kameraman Pavol, ktorý je tam, áno. A som tu taktiež ja, Marek Pančura, ktorý vás budem sprevádzať celou touto reláciou. Tak poďme na to rýchlo. Ideme ďalej. Áno, stále nám ešte ostáva 55 minút a stále nikoho nemáme. Hodina 55 minút, teraz si to povedať. Ja musím sme ešte tu. Dobrý deň, pani profesorka, my sme zo Stužkovým špeciálne vydanie, ktoré máme ešte hodinu 50 minút. Áno. Nechceli by ste s nami ísť na 2-dňový zájazd do Kojšova? Jasné, že áno. Jasné. Hneď balíme, ideme? Všet, ale ja môžem len tak, keď aj oni idú so mnou. Ja aj tak nemôžeme, to iba pre jednu osobu. Tak škoda. Ja bez nich nikde nejdem. Tak ďakujeme teda. Tak dobre. Sa majte. Ďalšiu triedu, tak to skúsime teraz. Snáď nám to definitívne vyjde. Ešte máme hodinu a 45 minút, stále nič nie je strašné. Dobrý deň, pán profesor. My sme prišli z televízie, nakrcáme špeciálne vydanie cestovín, tzv. Stužkoviny. A chceli by sme vás teraz hneď pozvať na zájazd do Kojšova na 2 dní. S tým, že vy sa musíte ísť teraz vypýtať od pána riaditeľa na obedovázku. A tým dáte týmto študentom voľno, ktoré tak veľmi očakávajú. Takže čo nám na to budete? Pán profesor, tak sa samozrejme zopakuje viac. 10 minút do ústrovu. No a za direktor nevyrazí. Tak poďme to skúsiť, pán profesor. Taká zvláštna situácia nastala, že títo tu by chceli sa stužkovať, a robia nejakú akciu predtým a chcú ma uniesť do školy. My sme pánovi profesorovi ponúkli 2-dňový zájazd do Kojšova s tým, že musí odísť hneď, takže... Ty by si chcel ísť. No jasne. Ja. Je to na nás, pán profesor. No, tak čo z nimi? zo štvrtová, pán profesor. Áno, Kojšov už je naša správna destinácia. Tak neviem, ale či je to možné vôbec teda, lebo tak... No ale ešte ideš trošku ísť. Dobre. Tak fajn, super. No povtedy, keby sa im mohol zobrať do sebou toho Tuniska, tak po všetkých, ktorý je... Nie Tunisko, Kojšov. Dnes sa ponúka Kojšov. Aha, a je to možné? Áno, je to možné. No teda študentov... Máte na to, aby si... Nie, my... Áno, takže ešte máme hodinu a pol a už máme svojho cestujúceho, čo znamená, že je to všetko skvelé. Áno, tak po malej rozcvičke, keďže vidíte, bol malý, stojíme pred dverami. Budeme či si povedať, nejaké upratané to tu vyzerá byť. Už sa nám to nezdá. Až sa mi to nezdá, no. Tak poďte ďalej, nie? Začneme niekde.
Buďte tu, alebo tu. Tu vás sa vypýtajte. No pochýni, nie. My budeme behať za vami. Pôjdeme všade tu, nás sadnite. Nech sa páči. Takže ste aj lyžiar? Nové lyže? Tak teda... Tak to už áno. A ešte teda sme vám zabudli povedať, že náš zájazd je s polpenziou, to znamená, že dnešný deň si stravuje ešte hradíte vy sami. No. Nič nie je dokonalé naša cestovka. Čiže mám si zobrať na dneska. Áno, na dnes čokoľvek budete schopní zjesť, alebo ak sa chcete podeliť aj s ostatnými. Aj vypiť, taktiež vypiť bude určite potrebné, lebo nám hlásia, že v Kojšove sú rekordné teploty, 50 stupňov, takže bude veľmi sucho. Všetko už. Všetko je pripravené. No skoro. Môžem to baviť. Spočítame vám veci. Poklady. To sú nejaké sardinky. Mňam. Lede. No. Chleba. Nič nepotrebujeme. Čo mi ešte treba? Vás. Treba zobrať vás. Batoh. Spáca karimatka. Spáca karimat. Našiel som tam jednu, ale nie. Ešte jednu. OK. Keď už teda nebude to jedno prekvapenie, akože tu vravíte, že kto by tam išiel, tak mám druhé prekvapenie. No jasné. Za soboty na nedeľu v noci bude zatrenie mesiaca, úplne zatrenie mesiaca, o 1:30 bude maximum. Tak, ale kto bude hore o také? no veď to, že... Neviem. No kto by bol hore asi? Čo chodím na tie výlety, tak mám takú skúsenosť, že ešte všetci budú hore. Súťažiaci si teraz študuje terén, aby vedel presne, aké krásy môže navštíviť v danom regióne, v ktorom sa bude nachádzať. Je tam Kojšovská hoľa, ktorá je veľmi krásna, síce veterná, je tam meteorologická stanica, často tam bývajú búrky, ale ináč veľmi pekné prostredie. Hovorí sa, že to pripomína Írsko, oblasť Kojšova, takzvané slovenské Írsko. Írsko? Áno, takže čas nám týka ďalej. Stratili sme síce dosť veľa času pri balení, takže teraz musíme dúfať, že nenastane žiadna zápcha, ktorá by nám skomplikovala cestu v check-in. Sme zbalení, všetko je pripravené, veci sú tu, náš súťažiaci sa obúva a my sa vydávame na cestu. Formula už čaká. Takže už teraz sme na ceste k check-inu, tak čo myslíte, ako to vyzerá? Času ešte nejaké máme, stále čas, ale je to tesne myslíte, že... To je reálny čas? No, toto je viac menej teda čas, ktorý máme. No, tak to máme čo robiť. No, piatok, špička. Špička, no, vidíme špičku. Druhá nás blokujú. Práve. No choď! Ešte máme stále čas do 2:15. Vyzerá to, že to stíhame, tu je vchod do železnice, tak rýchlo teraz utekáme k check-inu, aby sme to stihli.
užiť 2 dní v nádhernej prírodnej scenérii v Košove. Toto je vlastne dopravné vozidlo, ktoré vás tam zavezie. Tak tu sa naše cesty končia, takže prajem vám šťastnú cestu a užite si to. Ďakujem.